Áno, prezradím, veľmi rada. A Dominika Cibulková nás dnes veľmi potešila. No, Rafael Nadal má veľký dôvod na úsmev a myslím si, že naši televízni diváci sa budú celkom zabávať pri frajerovi na záver. Naše tenistky to zvládli. Slovenky sa udržali v druhej svetovej skupine Pohára federácie, keď zdolali Kanadu 3-2 na zápasy. O rozhodujúci tretí bod sa postarala Dominika Cibulková. Vo finálovej sérii hokejovej Slovna v Tipsport ligy stále platí Môj dom, môj hrad. Banskobystričania vyhrali pod Urpínom 5-3 a znížili stav série na 1-2. Barani rozhodli o všetkom v prvých troch minútach stretnutia. V NHL sa po zranení vrátil do zápasového kolotoča Marián Gáborík. Jeho Los Angeles ale v dueli so San Jose ťahalo opäť za kratší koniec. Poďme na futbal. V 27. kole Fortuna ligy Dunajská Streda prekvapujúco ukončila 6-zápasovú víťaznú šnúru Trenčína a po troch stretnutiach sa konečne dočkala bodového zisku. O oba góly sa v Ružomberku postaral Žilinčan Haskič. V derby teda Šošoni zvíťazili na ihrisku súpera 2-0 a udržali si štvrtú priečku v tabuľke. Spartak Trnava stále pomýšľa na pohárovú Európu. Posledná skalica však chcela v Malom Ríme bodovať naplno, no napokon bol z toho debakel. No a zaváhanie lídra z Trenčína dnes mohol využiť bratislavský Slovan. V prípade víťazstva v Senici by sa k úradujúcemu majstrovi priblížil na 6 bodov. Neapolskému SSC sa sen o titule zasa o niečo vzdialil. V talianskej sérii A podľahli hráči Partenopei aj s Marekom Hamšíkom v zostave Interu Milano 0-2. Výborné počasie, krásne dievčatá, no najmä napínavé pretekárske súboje v rámci majstrovstiev sveta cestovných automobilov prilákali na Slovakia Ring množstvo fanúšikov. Okruh v Orechovej Potvoni prial Tiagovi Monteirovi. Náš frajer, tréner mladej gymnastky na šampionáte v americkom Ontáriu, chránil svoju zverenkyňu vlastným telom. Pozrite si našu show Tvoja tvár znie povedome a majte zábavný večer. Zajtra dovidenia.